Mamka čítala synčekovi rozprávku o vajíčku, ktoré sa vydalo na vandrovku. Rozprávka sa chlapčekovi páčila. Z času na čas od radosti zatlieskala ručkami. No keď prišiel k miestu, kedy sa vajíčko rozbilo na malé kúsky, nastal veľký plač. A keď zistil, že škrupinky sa už nedajú naspäť poskladať, plač ešte viac zosil. A zda máme podobný smutok v srdci, ako ten chlapček, keď sa nám zdá, že náš život je podobne rozbitý a nevidíme šancu, že by sa mohol dať znovu dokopy. Na rozdiel od spomínanej rozprávky však máme nádej. Môžeme zakúsiť Božie mocné a jemné ruky, ktoré dokážu poskladať náš život. Ale aj životy blížnych do pôvodnej a ešte krajšej podoby. Hovoria nám o tom svedectvá mnohých ľudí, ktorí sa s Božou pomocou dostali spoza hranic ľudskej dôstojnosti zo svojej biedy. Zdá sa nám, že je v nás niečo rozbité, zničené. Nevieme si rady s problémom, do ktorého sme sa dostali. Doliehajú na nás nepríjemné následky našich hriechov a zlých rozhodnutí. Nie je to dôvod k plaču a smutku. Ježiš nám totiž hovorí, že Bohu je všetko možné. Ak k nemu prídeme a ukážeme mu svoje rozbité životy, zakúsime jeho všemohúcnosť. Zreparuje náš život do ešte krajšej podoby, než bol predtým. Musíme však k nemu prísť.